Priatelia, dostali sme strašne veľa informácií a dneska sme si prešli okresy Rimavskú Sobotu, Lučenec a Detvu. Akurát teraz sa nachádzame v zdravotnom stredisku, ktoré dostalo nové výmery za elektriku, ktoré má platiť tento rok. Minulý rok toto zdravotné stredisko platilo 1176 eur mesačne. Teraz im prišiel prípis, že budú platiť 4382 eur. To je viacej ako 272%. Priatelia, myslíte, že kto si to zaplatí? Kto to bude platiť? Štát? V žiadnom prípade. Budú to znášať tieto náklady pacienti, ktorí tu chodia. Lebo lekár to nemá zaplatiť z čoho. Hovoríme o zdravotnom stredisku. Teraz pozrieme si ďalšiu prevádzku, ktoré bolo detské centrum. Detské centrum platilo 1577 eur za elektriku a teraz je to 5458. To je 252%. Pritom toto detské centrum malo preplatok. Malo preplatok 1156. Poďme ďalej. Reštaurácia. Reštaurácia 738 mesačne. Po novému je to 3900. Je to 429%. Majiteľ povedal, že sa môže zblázniť. A ako perlička na záver. Pizzeria z Rimavskej Soboty, ktorá platila 1100 plus nedoplatok 600, čiže 1700 eur mesačne, má po novom platiť 23 000 eur mesačne. Priateľa, toto ďalej nejde. Dobre si uvedomme, čo teraz nastáva. Kde sú tie sľuby tých politikov? Priateľa, naozaj, kde sú sľuby Richarda Sulíka o tom, že sa s elektrárňami a s distribučnými spoločnosťami dohodli a že ľudia nebudú platiť viac? Kde sú sľuby pána Hirmana o tom, že elektrina je zastropovaná? Kde je pán Heger so svojimi sladkými rečičkami o tom, že schválili rozpočet, ktorý tak nazval rozpočet pomoci ľuďom? Toto je tá pomoc ľuďom? Z čoho tí ľudia majú žiť? Z čoho to majú zaplatiť? Priatelia, dochádza nám čas. Slovensko stojí priamo nad priepasťou. 21. januára je referendum. Neváhajte a príďte, aby sme toto mohli čo najrýchlejšie ukončiť, aby sa na Slovensku ešte mohlo normálne žiť. Toto už nie je o politických preferenciách, toto je o prežití.